Mestu Čadca sa podarilo získať 10 000 eur na podporu turizmu. Radnica spolu so Žilinským samosprávnym krajom a partnermi z Čech bola úspešná v ďalšom veľkom európskom projekte, vďaka ktorému sa zveľadí geolokalita Megoniek, ktorá sa radí medzi svetový unikát. Nosnou časťou projektu bude vybudovanie viac ako 8 kilometrov dlhej náučnej cyklotrasy, ktorá spojí Moravskoslezský a Žilinský samosprávny kraj. Pred 2,5 rokmi sme vypracovali projekt, zdôrazňujem, pred 2,5 rokmi. Bohužiaľ, tie eurofondy sú na dlhé trate. To znamená, ale každý primátor a každé vedenie mesta by malo mať víziu na niekoľko rokov dopredu. Čiže ešte raz dôrazním, po tretíkrát, pred 2,5 rokmi sme boli úspešní s jedným veľkým europrojektom, kde sme dokázali spojiť Moravskoslezský kraj, Žilinský samosprávny kraj, ale aj mosty a mesto Čadca. V rámci projektu vznikne na slovenskej strane múzeum v prírode a benefitom pre miestnych občanov bude obnova hlavnej komunikácie až po konečnú zastávku SAD v dĺžke 1500 metrov. V lokalite Milošovských gúľ budú umiestnené aj smetné koše, lavičky a stojan na bicykle. Teším sa, že začneme rekonštruovať cesty okolo Milošovských gúľ, že prepojíme slovensko-českú hranicu a pevne verím, že takto získame aj nových návštevníkov na túto úžasnú scenériu, ktoré Milošovské gúle ponúkajú. Zatiaľ, čo iní len kritizujú a neustále hľadajú problémy, primátor aktívne pracuje na rozvoji mesta. Výsledkom jeho práce z posledných mesiacov sú veľké projekty, ako napríklad Srdce pre Kyčerku, výstavba hokejbalového ihriska, veľká obnova ciest na sídliskách a modernizácia materských a základných škôl. Milí občania, ozaj, treba spojiť sily. Netreba sa hádať, ale treba hľadať riešenie. A ja pevne verím, že aj pri tomto projekte, ktorý je cez 1 000 000 eur, sme sa dokázali spojiť. Možno nespojiteľné, ale vidíte, tvrdou a mravenčou prácou to ide. A ja sa teším, že tieto Milošovské gule dokážeme zatraktívniť a budeme na to pyšní všetci občania mesta, že takýto priestor máme. Mesto Čadca sa v druhej polovici júna pustilo do ďalšej, veľkej rekonštrukcie schodísk. Pokračuje tak v systematickej práci z minulých rokov, počas ktorých sa kompletne obnovili viaceré schody a spojovacie chodníky. Na najväčšom sídlisku v meste, na Kyčerke, sa v priebehu niekoľkých dní kompletne zrekonštruovali veľké schody v Martinkovom potoku, ďalšie pred výškovým panelákom vedľa nového detského ihriska a v najbližších dňoch prídu na rad aj ďalšie schody v tejto lokalite. Následne sa bude pokračovať na sídlisku Žarec. Výsledok prác si pozrel v rámci kontrolného dňa aj primátor Čace Milan Gura. Aj na základe požiadaviek občanov, konkrétne z Martinkovho potoka, som rozhodol, že mestský podnik opraví a totálne zrekonštruuje schody v Martinkovom potoku. Momentálne sa nachádzame v jednom priestore, kde už schody prešli totálnou rekonštrukciou a pokračujeme ďalej. Nielen v Martinkovom potoku, ale aj pri Činskom múre, ale aj pri základnej škole Žarec. Pozitívnou správou je, že v rámci jednotlivých rekonštrukcií primátor aktívne spolupracuje s občanmi mesta. Presne tak, ako to občania chcú a ako mi píšu. A mne sa ten prístup páči, keď mi niekto napíše mail, SMS-ku, kde v kľudne si dohodneme stretnutie, ideme sa pozrieť na tvar miesta a môžeme tieto schody alebo niečo iné opraviť. Tak by to malo vyzerať. A nie rôzne hejtovanie, nie rôzne ohováranie, ale konkrétna a normálna robota. Ja nemám čas na žabomíšie vojny a myslím si, že ani občania mesta Čadca potrebujú pokoj, ale potrebujú tvrde odvedenú prácu. Ja samozrejme môžem povedať, že sa to darí. A keď bude takýto prístup občanov, verím, že nájdeme spoločnú reč aj v iných rekonštrukciách, ktoré mesto Čadca potrebuje. Takže, jeden dovetok. Viete, ja sa nerad chválim cudzou robotou, ja jednoducho tú robotu musím vykonávať a budem to robiť aj naďalej. Viete, že Šerikov okruh slúži obyvateľom mesta už viac ako 20 rokov? Iniciatíva Dajme Čadci zelenú prijala ďalšiu veľkú výzvu. Po jarnom upratovaní mesta, vyčistení brehov Bukovského potoka a stretnutí sa s Čačanmi pri gulášovke pod Lipou, jej členovia pomohli opraviť a skultivovať mimoriadny kút mesta Čadca Šerikov okruh. Tak v rámci iniciatívy som prišiel podporiť zase projekt, na ktorom pracujeme momentálne teraz.
čistíme Šerikov okruh, ktorý bol dlhšiu dobu v podstate zanedbaný. Je tu veľa smetí, je tu veľa trávy. Čo je v našich silách, tak sa snažíme dať do poriadku. Niečo kosíme, niečo zbierame. Chodí tu dosť ľudí, aby sa mali kde vyžiť takto v prírode, odpočinúci. Je to dobré miesto na oddych. Dnes sme sa opäť stretli ľudia z občianskej iniciatívy Dajme Čaci zelenú a prišli sme pomôcť trošku Šerikovmu okruhu. Tento okruh slúži nie len na šport, ale aj na relax, oddych ľudí. A bolo teda čo dnes robiť. Myslím si, že viacerí budeme mať v mozole. Som rád, že sme sa zišli práve na Šerikovom okruhu, bo Šerikov okruh je práve príkladom toho, ako keď je ochota, dá sa urobiť veľmi pekná vec. Je pravdou, že je trošku zanedbaný, že zatráva už trošku vysoká, ale myslím, že veľmi pekná myšlienka je Šerikov okruh a že som sám prekvapený, koľko ľudí a mladých ľudí sa tu stretáva a koľko ľudí tu chodí. Chcem veriť tomu, že sa usporiadajú nejaké tie vlastnícke vzťahy a myslím, že vždy, keď sme sa s Čačanmi stretli a keď sa jednalo o nejakú celospoločenskú vec alebo celospoločenský prospech, že vždy tí vlastníci boli ústretoví, aby boli tam rôzne reštitúcie, boli tam možno nejaké nároky, ale nikdy nepožadovali, pretože to slúžilo všetkým Čačanom a pre ten celospoločenský prospech. Okruh nesie meno občana mesta, ktorý mu vdýchol život, dal zmysel a pravidelne sa oň staral. Keď s touto iniciatívou Juraj Šerik začínal, nemal okruh takú podobu, akú má dnes. Keď sa dnes tak obzerám okolo seba, tak sa mi v očiach vynoria spomienky, ktoré siahajú až vlastne do nejakých 25 rokov naspäť, keď na tomto mieste bola, poviem to po lopate, úplná džungla, kde sme tu postupne začali ten chodník kľčovať, vytvárať. Sme to tu lopatami, motykami, krompačami robili, aby sa to jednoducho počas tých 25 rokov skultivovalo. Vytvorilo sa miesto, kde budú ľudia radi chodiť, ktoré bude slúžiť športu, na oddych, kde môžu prichádzať rodičia s deťami, zalúbené páriky, športovci proste. Počas tých 25 rokov sa nám tu podarilo vytvoriť jedno úžasné miesto a ľudia ho sami od seba nazvali, po mne nazvali ho Šerikov okruh, na čo som aj právom hrdý a myslím si, že to nie je len moja práca, ale je to zásluha mnohých ľudí, lebo tu vyrastla už nejedna generácia ľudí, ktorí nám tu pomáhali. V poslednej dobe sa návštevníci Šerikovho okruhu však nestihali čudovať nad tým, čo vydávali a zažívali. Preplnené koše, rozbité lavičky, zničené náradie a náčinie či nepokosená tráva pôsobili desivo. V tom období ten okruh bol vo veľa lepšom stave alebo lepšej kondícii a práve dnes, keď som tu prišiel po dlhšej dobe, tak skutočne je mi doplaču, pretože je všetko zarastené, je tu všetko proste znivočené, hodne laviček to bolo vytrhaných, smetné koše porozsypované, ohniska poničené. Tak som veľmi rád, že sa objavila výzva Dajme Čaci zelenú, ktorú som veľmi rád prijal. A som veľmi rád, že práve tu sa zišli ľudia, ktorým nie je ľahostajné naše mesto Čaca a prišli pomôcť. Môžete tu vidieť, máme tu kostol, menia sa smetné koše. Takisto vidíte, stále sa tu behava, trénuje aj počas brigády. Vzadu na obrátke pri studničke sme obnovili lavičku, ktorá bola zdevastovaná ľuďmi, ktorí si nevážia a nestia si prácu cudzých rúk a aj pritom im to slúži takisto. Takže toto sa tu snažíme obnoviť, opäť to tu skultúrne tak, aby ľudia z celej Čace a aj vlastne návštevníci, ktorí prídu k nám na Kysuce, keď sa opýtajú Čačanov, že kam môžu ísť za oddychom, za relaxom, ja myslím, že nikto nepovie inde, ako choďte sa povedať na Šerikov okruh, na to bežecké miesto, ktoré je skutočne ako unikátnym priestorom tu v meste Čaca a máme byť na čo pyšní a hrdí. Spojili sme sily s iniciatívou Dajme Čaci zelenú a v spolupráci s Jurajom Šerikom sme tento krásny kút Čace troška skultúrnili, pripravili na letnú sezónu a športovci alebo páriky zaľúbencov tu budú mať naozaj krásny priestor pre svoje vyžitie. Iniciatíva Dajme Čaci zelenú a poslanec mesta Čaca Marcel Šulo veru nezaháľali a spoločne s Jurajom Šeríkom priložili ruku k dielu, aby sa mohli návštevníci okruhu lepšie cítiť a tešiť na svoje obľúbené miesta a činnosti.
Osobne som veľmi rád a až nadšený, že sme sa zišli v takom hojnom počte z iniciatívy Dajme Čiaci zelenú a pomohli sme Šerikovmu okruhu k jeho, myslím si, že také krajšej, takom krajšom obrazu, pretože veľmi veľa ľudí tu trávilo a chce tráviť čas, veľmi veľa ľudí tu športuje a ja osobne aj v rámci teraz letnej prípravy navštevujem Šerikov okruh dosť pravidelne a ako bežný občan určite oceňujem alebo ocením, keď vidím, ako je o tento pekný kút mesta Čadca postarané. Niekoľko rokov sme spoločne s Jurajom Šerikom organizovali brigády, opravovali, kosili a inak vytvárali Šerikov okruh. Za 2-3 roky sa nám ho podarilo dať do takého stavu, že mohol spĺňať aj tie najvyššie kritériá mestského parku. Žiaľ, za posledné roky tá starostlivosť zo strany mesta Čadca nebola taká adekvátna, ako by si Čadčania želali. Zarastlo nám to trošku, spúslo to, došlo k nejakému zničeniu a opotrebovaniu týchto lavičiek a to bolo tým hlavným leitmotivom, prečo sme spoločne opäť s Jurajom Šerikom dali hlavy dokopy, zorganizovali spoločne s iniciatívou Dajme Čadci zelenú brigádu a ja dúfam, že dnes sa nám podarí hodný kus práce a Šerikov okruh zase bude slúžiť svojmu zámeru, bude slúžiť Čadčanom a opäť vytvoríme krásnu oddychovú zónu nielen pre Čadčanov, ale aj pre všetkých, ktorí zavítajú na Šerikov okruh. Takmer 20 dobrovoľníkov prispelo k tomu, aby si tradiční, ale aj noví návštevníci okruhu mohli dobre zašportovať, nabrať životnú energiu či stráviť chvíle s rodinou alebo priateľmi. Tak ahoj, ja sa menujú Pavla Jurášek a som vlastne tady trenérka jogy. Cvičíme tu už pár týdnů, právě tady na tom našem místě, s tím srdíčkem krásným za mnou. A to, že se dneska tady udělala brigáda, je úplně super, protože se nám tady udělalo víc prostoru i pro víc lidí, takže kdo má zájem, můžete se přidat. A každopádně i jako běžec jsem ráda, že se to tady upravuje, protože když běháme, tak ty klacky a ta dlouhá tráva nám celkem zavazí, takže jsme velmi rádi, že se tady něco děje. I já jsem tady byla dneska s dětma trošku pomoct pozbírat odpadky a vytrhat trochu buriny, takže... Veríme, že tento odkaz a gesto ochotných ľudí pomôcť tam, kde treba, padne na úrodnú pôdu a inšpiruje aj ďalších návštevníkov Šerikovho okruhu, pretože stále platí. Urobme si mesto, v ktorom sa dá žiť. Prehliadka krásnych tátošov prilákala na matičné námestie v Čadci množstvo zvedavcov, ktorí si neprišli pozrieť automobily luxusných značiek, ale kedysi veľmi obľúbené trabanty. Tie brázdili naše cesty najmä v 80. rokoch, populárne boli aj v Maďarsku a v Nemecku. V Saskom meste Cvickau, kde sa tieto oceľové tátoše vyrábali, ich vyrobili odhadom 3,2 miliónov kusov. Desiatky z nich v sobotu 14. júla po 10. hodine v rámci podujatia Kysucký Trabant Raz trúbili pred Domom kultúry v Čadci. Je to ťažké zorganizovať takýto zraz trabantistov? Ľahké to nie je, ale tým, že my už tu máme 11. ročník v podstate Kysuckého Trabant zrazu, tak už nejaké skúsenosti sú. Aj som povedal, za pomoci prispenia mesta Čadce, Žilinský samosprávny kraj, za pomoci aj mesto Krásno nám pomáha tento rok. Takže máme nejakých takých nad sebou, ktorí nám pomáhajú, čo nám veľmi, veľmi uľahčujú. A samozrejme tým okolo mňa, hej, naši členovia, takisto veľmi pomáhajú a sú ústretoví. My máme ten zraz v termíne vždycky v polovičky júla, každý to vie, takže v podstate oni, tí ľudia, väčšinou chodia stále tí istí, prídu aj noví s nimi a trabantisti si to dajú medzi sebou vedieť, buď cez internet alebo cez mobily. Vlastníte tiež trabanta? Áno, áno, určite. Mám trabant kombi 601. Ako ste sa dostali vlastne k trabantom? No, trabant som si kúpil v podstate, ja som ho kúpil od nášho trabantistu, od kolegu a kupuje sa buď potom cez inzeráty, alebo no, ako človek narazí. Hej, že v podstate, keď chce kúpiť, tak musí preto niečo urobiť na chvíľku. Opravy si robíte sám a ako to je s náhradnými dielmi?
Opravy si robíme väčšinou všetci sami. Hej. Náhradné diely zatiaľ sú dostupné čoraz ťažšie, ale sú ešte sú stále predajcovia, ktorí nám vedia poskytnúť náhradné diely. Či už z Maďarska, alebo z Čiech, takže je prístup k tomu ešte stále. Všetkých účastníkov Trabant zrazu a návštevníkov privítal Miroslav Gonek, predseda Trabant klubu v Čadci, Milan Laurenčík, podpredseda Žilinského samosprávneho kraja, zástupca primátora František Prívara a poslanec mestského zastupiteľstva Jozef Pajer. Aký máte vzťah k Trabant? Trabanta nemám, ale vzťah mám veľmi pozitívny, pretože si pamätám na dobu, keď do Terchovej, do autokempingu chodili občania Nemeckej demokratickej republiky, volali sme ich Dederoni na Trabantoch a my sme mali Terchovú plnú Trabantov. My sme ich ako deti obdivovali, boli to nádherné autíčka. A mám takú ďalšiu skúsenosť s Trabantom. Keď som si urobil vodický preukaz, my sme doma auto nemali, ale kamarát mal Trabanta, teda jeho otec, a prvá moja jazda s novým vodičským preukazom bola práve na Trabante, tak na toto nikdy nezabudnem a takýto vzťah mám k Trabantistom a k Trabantu. Keď som sa dozvedel, že pani Županka poveruje niektorou z podpredsedov, aby išiel na tento zraz, išiel som preto, lebo ja sa vždy veľmi dobre cítim medzi takýmito ľuďmi, ktorých srší nejaká láska k niečomu, tu konkrétne k Trabantom, k autičkám, taká súdržnosť, spolupatričnosť, taká empatia z nich vyžaruje. Ja medzi takýmito ľuďmi som veľmi rád a preto som hneď, ako bola dala možnosť, že sa môžem zúčastniť tejto akcie, tak som túto výzvu prijal a som tu prišiel. Ja by som v prvom rade chcel poďakovať organizátorom dnešného podujatia, Žilinskému samosprávnemu kraju, mestu Čadca i všetkým sponzorom, ktorí podporili túto akciu. Ja osobne som túto akciu podporil z jednou dôvodu, že môj vzťah k autám je od malý, by sa dalo povedať, srdcový, lebo moje pôvodné povolanie som navštevoval učňovskú školu automechanik, to bol môj prvý styk s autami a chcem povedať, že táto láska k autám do dnešného dňa vo mne je a i z tohto dôvodu som podporil dnešnú akciu. Na zraze Trabantistov ste mohli stretnúť ľudí, z ktorých vyžaruje láska k týmto autíčkam, spolupatričnosť a súdržnosť. A vidím, že máte nejaký zaujímavý Trabant. Čo to je zač? No, je to Trabant 400 kní, je to rok výroby 90, vlastne jeden z posledních a má to obsah 1.1 motor. Takže to je vlastne poslední pokus o záchranu automobilky Trabant. A jste aj dvojtakt? Ale měl jsem, mám doma dvoutakta. Teďka jsem si dokonce pořídil dvoutakta Cabrio, který teda momentálně čeká na opravu, na celkovou opravu. Ale můj první Trabant vlastně byl dvoutaktní a toho jsem měl už někdy před 20 rokama. Je to výhodnější dvojtakt nebo čtyřtakt? Tak výhodnější. Pro mě jo, protože zatím tahám vlečku, tak potřebuju silnějšího, ale kdybych netahal vlečku, tak jezdím s dvoutaktem, protože ten je takovej přirozenější. Tady tohleto už je takové moderní auto. Vlečka je urobená z normálního auta, akorát to má uřezaný motor, motorový prostor, vlastně předek celý je uřezaný, zavřený a je z toho prostě udělaná vlečka na spaní. Abych nemusel tahat stan, rozdělávat stan, tak dojedu, zastavím a spím. V Čadce sa Trabanty vydali na spanilú jazdu Kysucami. Thank you.
stredu 11. júla 2018 sa v miestnej reštaurácii Kolkáreň v Krasni nad Kysucou stretli seniori, ktorí oslávili sviatok narodenín v prvom pol roku. Na úvod milého stretnutia ich privítal primátor mesta Jozef Grapa a z čašou vína im popriel najmä zdravie, lebo je najvzácnejším darom v živote človeka šťastie a lásku. Jubilanti dostali pri príležitosti svojho sviatku malú pozornosť od primátora mesta v podobe nástených hodín nášho mesta. V príhovore sa Jozef Grapa poďakoval všetkým prítomným za prácu, ktorú pre mesto vo svojom celoživotnom úsilí vykonali a pripomenul, že tak ako mesto teraz vyzerá, je aj veľká zásluha práve našich seniorov a ľudí, ktorí tu pôsobili a pracovali v predchádzajúcom období. Dnes som sa práve zúčastnil na takom peknom vždy stretnutí raz za štvrť roka sa stretnem s našimi seniorkami a seniormi. Vždy sú to milé stretnutia, keď sa pospomína, ako krásno vypadalo predtým, ako sa pohlo dopredu, čo sme urobili, čo ešte chceme urobiť a čo treba urobiť, ale toto stretnutie býva aj najmä preto, aby som poďakoval týmto ľuďom, ktorí tu žili, postavili rodinné domy, vychovali deti a bez nich by krásno nevypadalo tak, ako vyzerá. Takže chcem im poďakovať za všetko a toto stretnutie aj preto, aby nevypadalo, že ľudia, ktorí dovršia seniorský vek, že už mesto o nich nemá záujem, že ich len vtedy, keď boli v produktívnom veku, potrebovalo a sa im ozývalo, ale práve aj to, keď už sú na tom zaslúženom odpočinku, že mesto o nich má vždy záujem, o ich rady rozum a veľa seniorov robí veľmi prospešné veci pre mesto, či už kultúrnej alebo v inej oblasti. A toto je taká vďaka, aby sme sa nestretávali len v mesiaci seniorov, ale aby sme sa stretli po celý rok. Všetci prejavili veľkú vďaku za to, že sa toto stretnutie uskutočnilo. Zaspomínali si na časy aktívnej práce, vzájomne sa informovali o spolužiakoch a priateľoch, o ktorých nevedeli. Intenzívne sa zaujímali o dianie v meste a milopadli najmä uznanlivé slová o tom, ako sa krásno mení k lepšiemu a pridali uznanie za prácu vedeniu mesta, ako je presadiť rôzne vzťahy a riešiť problémy od ministerstiev počnúc až po samosprávny kraj. Múdrosť a skúsenosti seniorov nič nenahradí a ich pohľad na rozvoj mesta je uvážlivý a múdry. Prejavili aj povzbudivé slová vďaky za to, že si ich niekto všíma aj mimo aktívneho života. Preto sa stretávajme aj naďalej, rozprávajme sa a tolerujme si navzájom chyby i nedostatky, pochvaľujme klady, lebo nikdy nevieme, či nám osud dopraje stretnúť sa aj na budúce v takom hojnom počte. V sobotu sa v Snow Paradise Veľká rača Oščadnica uskutočnil 8. ročník súťaže vo varení guláša. V nadmorskej výške takmer 1000 metrov nad morom sa proti sebe postavilo až 42 tímov zo Slovenska, Poľska a Českej republiky.
Dnes tu máme 8. ročník súťaže vo varení gulášu v nadmorskej výške takmer 1000 metrov nad morom a sme v časti Dedovka. Tento rok máme rekordný počet až 42 tímov z celého Slovenska aj z Českej republiky. Pred 8 rokmi sme začínali na čísle 12 a dnes už to je 42, tak dúfame, že rokmi to bude stále viac a viac. Môžu tu vidieť rôzne súťaže, či už je to v pití piva, preťahovanie lánom a rôzne takéto záležitosti. A okrem toho môžu vyskúšať naše atrakcie, akými sú najdlhšia bobová dráha v strednej Európe, horské kolobežky, bungee trampolíny, štvorsedačková lánová dráha, cyklistické trate a rôzne iné voľnočasové aktivity. Áno, bobová dráha je veľmi bezpečná, zatiaľ sme nemali vôbec žiadnu nehodu, ako som už spomínala, aj najdlhšia v strednej Európe a môžete ísť v rýchlosti až 40 km za hodinu. Má niekoľko zákrut, skokov, je to perfektný zážitok pre veľkých aj malých. Na historicky najvyšší počet súťažiacich dohliadala odborná porota zložená z profesionálnych kuchárov. Svoje miesto v nej mal aj slovenský reprezentant v horskej cyklistike, Filip Polc, tiež manželia Alešický. Notársky dohľad nad celou súťažou prevzala Irenka Bošanská. Porota mala čo robiť. Vybrať ten najlepší guláš dalo totiž zabrať. Presne 42 gulášov bolo prevažne z diviaka, jelenia, daniela, našiel sa aj z hovädzích líčok. Porotu však prekvapil guláš z hydiny. No ako tradične každý rok tu chodívame na varenie gulášu ošeničanská alebo veľkáračá vareška, takže sme radi, že sme sa dneska tu zúčastnili, je tu nejakých 43 družstiev a sme spokojní. Trošku nám nepraje to počasie, ale ja si myslím, že dáme to. Tak guláš, samozrejme, že každý guláš 100 gulášov, 100 spôsobov, 100 chutí, ale tak to musia ľudia hodnotiť a potom uvidíme, či bude dobrý, ale bude dobrý. Odkiaľ ste? Sme z Fričovic. Pod Beskydí, pod Fritkem, Iskem, Fričovice obec. Aký gulášek varíte? Daniek Hukvaldský. A čo do toho guláša všetko dávate? Máme úplne normálne ingredience, klasický základ. Cibule, paprika, peps, sůl. Všechno, co tam patrí. Nic zvláštního. Klasika. Tombola v hodnote 3000 eur potešila všetkých návštevníkov. Ako vám chutná gulášek? Vynikající. Nejlepší. Ten určite vyhraje. Výborný. Vy ste už chutnala gulášek? Ochutnala. Všetky sú super. Premenlivé počasie, ktoré v sobotu na Kysuciach šarapatilo, rozhodne neprekazilo výbornú atmosféru. Víťazstvo si odniesol tým milovníci. Prvé miesto získal tým číslo 25 milovníci! Tak akože, nečekali sme to, ale sme rádi, že vám chutnal, nešlo nám o výhru, ale sme rádi, že tady byla sranda. Že prijete na budúce? Určite přijdem, už tady po druhé a příští rok, dokud budem žiť, tak tady budem chodiť na ten guláš vařit furt. Oceňovala sa aj najchutnejšia lyžica, alebo inak povedané cena diváka. Tu získal zaslúženie tým za Dedová. Po súťažnom varení guláša nasledovala afterparty v apresky bare v Dedovke. DJ Frankie Buster a slávny bubeník Bongemon Ellis vytvorili výbornú atmosféru pre rekordný počet návštevníkov na rozhodne skvelom podujatí. V nedeľu 15. júla 2018 sa v meste Čadca konalo stretnutie motorkárov a priaznivcov motoriek pod názvom Z garáže, ktoré každoročne organizuje Vlado Malík z Čadce. Celá akcia sa niesla v duchu vône benzínu a zvuku motora. Okrem motoriek sa prišla predviesť na svojich upravených vozidlách offroadová show.
Celková účasť bola okolo 200 motorkárov, ktorí si spolu so širokou verejnosťou prišli pozrieť vystúpenie dvoch špičkových slovenských motokaskadérov Zdenka Rybára z Prievidze a Petra Baky Bakalu z Krasa nad Kysucou, ktorí predviedli neuveriteľnú kaskadérskú show. Tak ako každý chalan, nebavil nás šlapať do pedálov, tak sme potiahli za plyn. No, nejak podobne. Dostali ste sa k takýmto kúskom fantastickým. Ako to znelo, čo to všetko obnáša? Tak k týmto fantastickým kúskom, ako ste to nazvali, som sa dostal pozrieť jedného videa na YouTube. A hneď ma napadlo, že bolo by dobre to skúsiť. No a kúpil som si nie na to motorku a prerobil som si ju jemne a začal trénovať. A po 7 rokoch ste mohli toto vidieť, čo som sa naučil. Ja tak nejak podobne, inšpirovaný jazdcami, naživo, po zrazoch, aj na videu a tak. A potom s Dendom ma potiahol, on je ďaleko na vyššej úrovni a tak spoločne trénujeme, keď sa dá, a potiahol ma, takže takto sa zabávame. Tak navzájom sa inšpirujeme za každým na tréningu. On vie niečo lepšie, ja viem zase niečo lepšie, takže my sa v podstate iba tak doháňame a predbiehame. Sú aj nejaké pady, nejaké zranenia? Zranenia? No, tak, také väčšinou, že odreniny, nejaké chrasty a tak. Ale ja som mal jedno také vážnejšie zranenie, čo som si vyklbil rameno. 3 mesiace som si musel aj pauzu od motorky, ale odtedy funguje v poriadku a chvála Bohu, zatiaľ sa mi vyhýbajú takéto veľké zranenia. Ja som nemal nejaké veľké zranenia, len nejakých 20 dní v nemocnici, ináč v pohode, len odreniny. Svojou návštevou akciu podporili aj chlapci z nezávislého klubu Noví jazdci Apokalypsy z Popradu. Nechybala ani ochutnávka frnžalice, nápoja pre správnych a nebojácnych chlapcov. Tešíme sa na vás opäť o rok. Športom žila aj obec Raková. Ten, kto sa rozhodol nielen ošiť pri telke, určite zavítal na miestne futbalové ihrisko, kde sa konal pohár starostu obce. Okrem domáceho polomu bojovali na trávniku susedia zo Staškova, Tatran Sučany a poľský celok LKS Gviazda z Kryslov.
V prvom zápase futbalového maratónu si sily zmerali domáci Polom a Sučany, v drese ktorých nastúpil ostrostrelec Emil Legang. Kysučania si ho môžu pamätať najmä spôsobenia v klube ŠK Javorník Makov. Rakovania však v 6-gólovej prestrelke uspeli a postúpili do finále. O druhom finalistovi bolo rozhodnuté už do polčasu. Poliaci inkasovali v úvodnom dejstve 3-krát a tak Staško po obrátke zápas už len kontroloval a vyhral 6-1. Následne koncertoval Emil Legang, ten v boji o bronz strelil 6 gólov a vybavil Sučanom 3. miesto. Právom mu tak po turnaji patrilo ocenenie pre najlepšieho hráča turnaja. V finále v Rakovej odštartovalo súbežne s tým v Moskve. Vedenia sa ujali domáci, ktorí viedli už 2-0, no následne mal viac hry s Taškou, ktorý do polčasu znížil z kopačky Lisíka. Po obrátke skorovali už len hostia, ktorí otočili vývoj stretnutia a zvíťazili 3-2. Pohár tak získali futbalisti FK Slavia s Taškou.